chrániť. Nie? Za prvé som veľmi rád, že občania Slovenskej republiky nemajú iný problém ako amnestie spred vyše 20 rokov za skutky, od ktorých uplynul 22 rokov. Je to pokrok, majú sa dobre, alebo je to zástierka na zakrytie niečo iného. Hovoríte zástierka? Za druhé musíme to zobrať tak, že vlastne tá stvorica, ktorá toto začala, to je Kiska, Fico, Danko, Bugár, spustila Božie mlyny. A verejnosť. Nezabúdajte na verejnosť. Tam bolo veľa podpisov. O verejnosti mi nehovorte. To vám vysvetlím potom. Hovorím. Táto štvorica spustila Božie mlyny, tie Božie mlyny melú pomaly, ale nájdu si ich. Dobre, poďme k vám, pretože pán to, čo Mečiar, urobili, je v rozpore s ústavou. Dobre, to si rozoberieme, ale poďme teraz ešte... Vy ste povedali ešte pred zrušením amnestii v inej televízii. Ja som si vedomý toho, že mne sa absolútne nič nestane. Ešte krátko pred tým zrušením amnestii. Ešte stále máte tú istotu, že ste nedotknutelní, že sa vám nič nestane, nehrozí? Pozrite sa, každý občan v tomto štáte by mal mať právnu istotu a mám ju mať aj ja. Ak konáš v súlade so zákonom, nemôžeš byť postihovaný. Aj keď si to niekto iný rozmyslí. Čiže nemáte strach? A kedy som ho mal? Teraz. Zodpovednejšie, ťažšie veci, ťažšie rozhodnutia, ktoré boli na hranici života a nebal sused urobiť. Tak čo sa mám týchto chlapcov bať? Dobre.